Naše malé kuriatka, ktoré sa nám vyliahli vo štvrtok, sú to kalimerká a tieto kuriatka máme tuto v odchovničke. Chováme ich pre jedného dobrého zákazníka, ktorý si pre nich príde zhruba o 3 týždne. Takto vyzerá naša odchovnička. Kde sú kuriatka. Takto pekne vidíte. Majú tu teplúčko, majú krmívko aj vodičku.